Predstava Macerovo šerco to druhý teatrálny falat u druhým cyklusu Сказках za deci Vandrovkaš. Jak i prethodni dva, i totu monodramu vyvedol Emil Njaradi, a jak vari režiser Vladimir Nať, pripovedka najbardziej prilagodzena ku decom vyšších klasoch osnovnej školy. Dzivče jedinica žije zo Maceru, veľo čita, barz je počitovaná, ale barz ľubí čítať pripovedky i barz do tých сказках začirjuje i zabúva na toto realnosť, že byše osetela Maceri pomohnúť, nájsť upotreby i tak dalje, i tak dalje. I jednoho večera ona ščezuje do toho skaskovitého šveta. Mac prechodzi prez veľi preprečenja i to ti preprečenja všetky zvladuje zos ľubov spram svojho decka. Pripovedka sa mi páči, pretože to skoro to dneškajší čas, ale u prešlým čase. Pretože tam skázky šved, ktorý natka ide do ňoho, hej, tráci sa o ním. A dneska máme to problém, že deti všetci na mobilných telefónoch, internetoch, co ja znam. Takže oni všetci u jakýmsi k svojim švece a nie u tým, kde žijú, kde rošňu, kde normálno, kde sa kostirajú i salon im život, hej. Ponaže pre epidemiologijnu situaciju nie može buc vyvedzena pred decmi, znimok tej predstavi pošvitko budze emitovaný na druhej programi radioteleviziji Vojvodiny.